Projekt Východka vznikol z mojej iniciatívy, a to poukázať šikovných ľudí z Košíc, východného Slovenska a porozprávať sa s nimi o ich práci, podnikaní, o tom, čomu sa venujú a vedieť tak svoj deň v práci opísať bližšie ľuďom. Ahojte, vítam vás v mojom novom dieli Východcastu, kde som sa rozhodol prísť do obce Strana pod Rogom, kde majú Levandulie kráľovstvo. Takže vítam Katku a Táňu. Ďakujeme. Ktoré toto tu celé stvorili, tak môžem povedať. Takže vítam vás, dievčatá, že ste, a som rád, že ste prijali pozvanie do tejto mojej show. A prvá otázka, ako to celé vzniklo a v podstate, aký bol ten nápad, hej, že ste to zrealizovali? Tak nápad prišiel s tým, že máme tu vlastne okolo farmy veľa pieskovitej pôdy, ktorá je ideálna pre levandulu. Je tu horúco, slnko a aby tu bolo krásne a niečo zaujímavé v strede nad Bodrogom. Super, tak mňa to zaujalo hneď, ako ja som prišiel po roku, že minulý rok sme tu boli, takže sa to tu opäť rozrastlo, hej. Áno. Takže vidím, že pilne na tom pracujete. A Táni, ty k tomu, ako to sa vzniklo? Ja som len taká verná podporovateľka a som úplne nadšená tou myšlienkou a vzhľadom na to, že sme švagriné, tak bola som pri zrode myšlienky, nie to bola to moja myšlienka, ale som sa veľmi potešila, že Kaša ide do niečoho takého zaujímavého. A tým, že naozaj je pôda, sú stroje, sú ochotní ľudia, veľmi sa teším, lebo v podstate tým, že ona nie je zo Slovenska, že sa tu tak udomacnila a zvelebuje aj môj rodný kraj, kde som sa ja narodila. Veľmi sa tomu teším. Naozaj každé pozitívum, každé nejaké k turistickému ruchu, ku kráse je podľa mňa veľké plus a stojí to za to podporovať. Aké bude otváracia doba? Ľudia kedy môžu prísť? Otváracia doba môže sa trošku líšiť. Samozrejme závisí to od počasia, keďže s počasím nevyhráme. Ale plánujem to mať otvorené do konca približne júna, od stredy až po nedeľu. Cez víkendy celé dni prakticky a cez týždeň myslím si, že od okolo tej 14. do 19. 20. hodiny. Kati, ty viem, že nie si zo Slovenska, odkiaľ si vlastne prišla k nám. Ja som originálne z Polska, úplne od mora. Od mora, hej, takže hore. Áno. Gdaňska, tak niečo? Gdaňsk, Gdyňa, áno. Super. A čo ťa tak, akože tým, že si prišla k nám na Slovensko, bol to nejaký, že mala si na to dôvod, že si prišla, alebo už nejaký tento nápad s tým bol spojený? Nie, samozrejme, môj manžel je odtiaľ tu a jak veľa ľudí, veľa párov, momentálne by som povedala, poznali sme sa, spoznali sme sa v Anglicku. Manžel chcel veľmi vrátiť sa domov, takže sme sa vrátili, on je plnohospodár, takže vlastne veľa pozemkov okolo tu je jeho, takže on tu obrába, takže ja som sa pridala k tomu. Super, a ty si tu vytvorila svoje, hej? Áno, presne tak. Ten nápad, ako robiť to levandulové kráľovstvo, ako vznikol? Som sa nepýtal, takže to, že ako vznikol? Prvá otázka. Nebolo tam nič také až. No, práve to, že áno, mali sme tu pozemok a proste mi to dočuklo. Čiže láska k levanduliam a tak, hej? Tak ja som vlastne prišla aj na ten nápad, to len tak do plusu poviem, že možno z toho niečo vydumáme spoločne. V Poľsku jedno agroturistické pole má také mini levandulové pole okolo a mne to proste sa veľmi zapáčilo, že predsa my tu máme toľko pozemku, takže ideálne podmienky a tak. Super. Že nie je to nič, nie je to nejaká moja úplne zaľuba do levanduly alebo niečo také, že je čisto levandula. Takže využila si možnosť mať to, tak, mať to niečo také tu. Tak jasné, tak. Aby to prázdne aspoň nie a môžu ľudia prísť a pozrieť. Jasne tak, takže neviem, jak to obaliť najlepšie. Áno. Koľko levandul druhov tu ako nájdu ľudia? Lebo ja keď som prišiel minulý rok, sa pýtal, hej, že koľko ich je. No nie, že pýtal, ale bol som v tom, že jeden druh. Že koľko ich je? My tu máme 9 druhov. 3 z toho sú lavandiny, to sú kozmetické odrody. A 6 z nich sú lekárske, čo sa dajú použiť vlastne na sirupy, alebo čaje, alebo proste do niečoho na papanie. Takže sú aj na okrasu, aj na nejakú, že na užitie. Áno, presne tak. My sme dneska prišli, je 1.6. deň detí. Áno. Zajtra otvárate. Áno. Že na čo sa môžu navštevníci levandulového kráľovstva tešiť, čo tu nájdu? Naši navštevníci sa môžu tešiť samozrejme hlavne na vôňu levandule, na to, že levandulky už skoro všetky vlastne sú vykvitnuté.
Môžu si prísť nazbierať sami, nastrihať kvety. Môžu si nakúpiť nejaké naše produkty, hlavne levandulové. Dať si našu limonádu levandulovú. Proste si tu oddychnúť, zrelaxovať sa, straviť si voľný čas v prírode a odísť, oddychnúť domov. To môžem len potvrdiť, že takto bola minulý rok, keď sme prišli, tak limonáda, nejaké cookies, prechádzka a dokonca ma, verím, že aj tento rok budete mať tie pod vankuš levandulové brecuška. Áno, samozrejme. Máme ich veľa, veľa. Všelijaký. Super. Dokedy budete to mať, ako neviem, dokedy plánujete mať to otvorené, hej, že dokedy sa dá chodiť a pozerať sa na... Myslím si, že do konca júna, je to všetko tento rok oveľa skôr, keďže bola teplá jar. Levanduly, ako hovorím, už sú dosť vykvitnuté. Pomaličky, tak o 2 týždne približne začneme z tých lekárskych už zostrihávať. Ale budú samozrejme ešte z týchto veľkých, čo máme tu vlastne po bokách. Takže do konca júna si myslím, že tu kľudne navštívnici môžu chodiť. Čo môžu v tomto rali nájsť najmenší ako deti? Hej? Či sa tu môže zabaviť? To už Táňa povie. Tento rok sa začalo sa zveľaďovať detské ihrisko. Zatiaľ je to také v menšom, ale už sa to deťom veľmi páči. Máme skúsenosť, že sa isto zabavia a nenudia sa tu. Keď už ich nebude baviť sa fotiť a chodiť s rodičmi, je tu taká kostra, teda zvyšatstra, ktorá zo 72. roku. Veľmi zaujímavo nafarbený a ja som prekvapená, že to vôbec prešlo do súčasných dôb. Samozrejme, kulisy na fotografovanie. Je tu zo pár zaujímavých starožitností, aj vonku, aj vnútri, ako staré šiace stroje, veci, ktoré sa používali na tkanie, staré rány a nejaké vzorky. Pomaly sa to stáva takým maličkým múzeom súkromným. Takže vždy je tu niečo. Ja si myslím, že možno každý mesiac, každý týždeň a isto každý rok sa to bude meniť. Ja môžem povedať, keď takto, akože oni to nevidia, lebo to je za, ale menili sa tu veci, takže super, že sa tak menilo, hej, že tí, čo boli minulý rok, tak si všimnú, že niečo tu inak, hej, a zaujímavejšie ešte. Aj ten traktor je super, že tu má potom 50. Je to na sobilky, ako neviem, aké samoznamky, to nevadí. 52, presne. Týka ešte tí levanduly, nejakú zaujímavosť, alebo jednu, dve, keby si povedala, že o nich, čo ťa napadne? Musím porozmýšľať. Môžem ja? Môžeš. Tým, že už sa tomu Kaša venuje dlhší čas a ja som taký šprt, že informácie, tak zozbieraných už máme veľmi veľa receptov, čo všetko sa dá. Mm-hmm. Veľmi radi poradíme. To je ako varenie, pečenie, na sladko, na slano, s alkoholom, bez alkoholu, so silným alkoholom. Veľa. Keď niekto, že si chce nazbierať ako, a potom sa pýta, čo s tým, že to nie je len nazbierať ako proti moliam, tak naozaj, možno, že časom vznikne aj nejaká brožúrka alebo nejaký receptár, lebo už to začína byť zaujímavé a je toho naozaj veľa. Uh-huh. Myslím, že by bola škoda nepodeliť sa s tými informáciami, ale treba si stále niečo nechávať ako do budúcnosti. Zatiaľ isté odborne poradíme, pomôžeme a ja som... Naozaj, za každým milo prekvapená, že čo všetko, keď sa do toho človek zahlbí, aké je to veľmi všestranné, že to nie je len voňavé alebo len na upokojenie. Aké sú vaše plány do budúcna? Či máte, viem, že ste to ako rozšírili, ale či ešte niečo väčšie, alebo niekde inde, alebo tu? Tak na jeseň minulého roku sme vysadili ďalších 16 radov, pokiaľ dobre počítam. Sú to všetko tie väčšie levanduly na kozmetiku, ale v pláne máme ešte 7 až 10 ďalších radov z tých menších lekárskych levandulí ešte vysadiť smerom k ceste. A do budúcna uvidíme, máme tu už jazierko, potom chceme nejaký ten mostík, samozrejme trošku zväčšiť aj detské ihrisko. Zvieratka chceme tu zapojiť, keďže áno, manžel tu pri farme má aj 2 somári momentálne. Sú ovečky, sú husy, možno nejaké zajačiky ešte. Takže veľa plánov, dá sa tu veľa všetkého robiť. Super. Niečo ako kontaktná zoo, takéže mini kontaktná zoo. Áno. Super. Ako ľudia vnímajú od minulého roka, čo podstate teraz je druhá sezóna, ešte len oficiálne začne zajtra, áno, že aké boli ohlasy na to, že niečo takéto vzniklo a môžu tu ľudia chodiť sa popozerať? Viete čo, z toho, čo som ja počula, čo som sa snažila rozprávať s veľa ľuďmi, čo s našimi návštevníkmi, tak veľmi sa im tu páčilo.
mali skvelé napady takisto, čo nám vlastne hovorili, že čo ešte by sa tu mohlo urobiť napríklad na poli, ale tiež aj tie minusy samozrejme, za čo tiež som vďačná, bo áno, chýbal nám banner možno, že by nás tu bolo ľahšie nájsť, takže všetky plusy aj minusy beriem úplne ako dobrú vec pre mňa, ale ohlasy boli fakt veľmi dobré. Ja som bola veľmi spokojná z minulej sezóny, takže dúfam, že bude tu čoraz to viac navštevníkov. Tak to verím aj ja, aby chodili len spokojní ľudia odtiaľ preč, aj nabití energiou a hlavne voňou levandule, ktorá už je od... Ja som ešte chcela dodať, že tu tunajší kraj je veľmi bohatý na rôzne aktivity. Uh-huh. Je tu vinársky kraj, je tu aj veľa kadejakých kaštieľov a zrúcanín. A naozaj je čo pozerať, tak často sa to stáva súčasťou zastávka na tomto poli, súčasťou nejakého výletu, že si rodiny spravia či víkendový výlet, alebo len celodňový, ano. Že sa idú pozrieť niekde inde a tu zájdu si tak ako oddychnúť, lebo naozaj nie je tu vyžadovaná žiadna túra, nejaká veľká fyzická namáha, ale je to také príjemné, potom ako sa prejdú alebo po prípade vypijú v nejakej pivnici víno niekde ďalej. Ano. Takže je to také súčasť iných vecí, ako spestrenie a je to niečo, kde okolí to nie je takáto vec konkrétne, takže ja si myslím, že to skvele zapadá do toho takého turistickej mozaiky tohto regiónu. Tak to rozhodne súhlasím a tiež sme tu išli a kamoška je z Londýna a išli sme tu a tiež vraví, že to je jak z Ameriky tu je, že také, to fakt také, že iný svet je končí obec a tu to plne vyzerá, takže verím, že zajtra budete mať plno, príde veľa spokojný ľudia, hlavne počasie, že vyjde. A týmto by som chcel poďakovať, že ste sa do toho dali, hej, a vidíš, že nebol problém s rozprávaním, takže išlo to super. Takže ďakujeme veľmi pekne. To ďakujem ešte raz a zajtra príďte pozrieť a majte sa krásny deň. Ďakujeme. Katka, kto všetko ti pomáhal s týmto, toto všetko vysadiť? Áno, veľmi pekne by som chcela poďakovať všetkým našim podporovateľom, všetkým našim známym kamarátom, priateľom. Bez nich samozrejme by sme to absolútne nedali do takého stavu, aký je teraz. Naša rodina, samozrejme všetci, čo bývajú tu, ale aj ti v Poľsku, tiež nám všetci podporujú, všetci nám držia palce, takže veľké, obrovské ďakujem vám všetkým. Ešte poslala info od Katky, takže Katka. Áno, chceme vás srdečne pozvať na 8. júna a Táňa nám povie o veľa viac. Už po obednejších hodinách tu bude výstava obrazov autorky Martiny Vančišinovej Michalovej a o 18. hodine bude aj modná prehliadka autorských ručne maľovaných šiat pre dámy každej postavy. Prídu si na svoje aj štíhle, aj tie obdarené. Verím, že to bude veľmi zaujímavé a umelecky inšpirujúce v danom prostredí. Tak za mňa zaujímavá informácia, takže máte sa na to tešiť. Projekt Východka vznikol z mojej iniciatívy, a to poukaz na šikovných ľudí z Košíc, východného Slovenska a porozprávať sa s nimi o ich práci, podnikaní, o tom, čomu sa venujú a vedieť tak svoj deň v práci opísať bližšie ľuďom.